Pekný večer všetkým. Vyzerá, že vás udalosti tohto týždňa viacej zmohli ako inokedy. Mne tiež ráno trhali zub, takže tiež nie som v najlepšej forme, ale urobíme z toho to najlepšie, čo vieme. OK. Keďže pôjdete všetci zo záznamu, tak bude to mať dnes trošku iný formát, takže už nebudem zdržovať a ideme na to. Takže na dnes som si pre vás pripravila zase pokračovanie toho, čo sme robili minule. A s tým, že doplňame ďalšie veci. A verím, že to bude užitočné. OK. Takže ten úvod, ktorý sme mali minule, dúfam, že bol zrozumiteľný. Rozprávali sme o tom, ako funguje v skratke veľmi útržkovito, ako funguje naša nervová sústava a prečo to je dôležité tomu rozumieť, aby sme potom vedeli, že na čo tieto praktiky robíme a presne, že sú vlastne tie kľúčové, že to cvičenie asán bez tých praktík nie je yoga. Takže to kľúčové, čo sme si vraveli, bol dých. A minulý týždeň sme si spravili rezonančné dýchanie. Takže ak si to budete pozerať zo záznamu, tak teraz je vhodný čas si to pauznúť a spraviť si 5 minút rezonančného dýchania. Ja vás navigujem, najprv vysvetlím teda to, čo je toto Šitalie Sitkari a potom to pôjdeme celé aj s tým, čo sme robili minule. Ospravedlňujem sa, trošku som tiež mimo. Dobre, čiže Šitali alebo Sitkari, to je názov pre chladivý dých a funguje tak, že sa zroluje jazyk ako na obrázku. Ja to môžem aj tuto v kamere ukázať. A nadýchnem sa vlastne ústami. A dýcham čo najpomalšie, teda nadýchujem sa čo najpomalšie a vyslovene vťahujem vzduch do ústnej dutiny. A potom vydýchnem. A ak by niekomu nešlo to s tou ruličkou, ja sa tiež ťažko robím, mám opuchnuté ústa z toho zubu, tak potom ešte sa dá to robiť cez zuby, že vycerím zuby, spojím a vtiahnem. OK, takže toto by bol nádych a výdych potom je taký, že urobíme, no to je taká prvá verzia, takže nádych. A výdych. OK? Tak to spravíme 5 krát. To bude na záver. Čiže najprv na záver pranajami. Dobre? Vždy. Takže teraz je čas teda pauznúť túto prezentáciu a urobiť si 5 minút rezonančného dýchania podľa svojho, v tej aplikácii si to nastavíte 5 minút a dáte si ten pomer, ktorý chcete. A keď to dokončíte, tak potom si spravíte anulomu a pranajmu, čo sme si robili minule. Čiže nádych, pauza, nádych, pauza, nádych, pauza, nádych, pauza a plynulý výdych. 4x4 pauzy, 4x5 pauz, 4x6 pauz, koľko chcete, každý svojím tempom a potom naspäť sa budete vrácať po jednom. Čiže keď sa dostanete po osmičku, tak spravíte 4x8 a potom po jednom sa vrátite, že spravíte 1x7, 1x6, 1x5 a 1x4 a tam skončíte. A potom príde na rad Šitalie Sitkari, alebo Sitkari teda. Dobre? 5 krát. Takže teraz je čas to pauznúť a potom, keď to budete mať a chvíľku v tichosti posedíte, tak si to znovu môžete pustiť a môžete pokračovať v tom, čo tu bude ďalej. OK, takže keď ste dokončili
teraz aj tú anuloma pranajamu, tak teraz bude následovať ďalšia časť a to je 5 minút sedenia v tichu a pozorovania svojho dychu. A s tým, že sa budeme sústrediť na kvalitu toho dychu. Čiže teraz už žiadne techniky, nič, už sme všetko urobili a teraz len pokojne budem sedieť a budem dýchať. Čiže nastavím si v svojej aplikácii alebo na budík alebo čo a dám si 5 minút. Okay? Keď to budem mať, naozaj žiadna technika, nejde o to, ako dlho sa nadýchujem, ako nič, iba ako čo najplynulejšie, čo najpeknejšie a uvoľním do toho myseľ. OK, takže zase môžete pauznúť a spraviť si toto. Super. A vítam vás späť. A teraz som vám pripravila takéto 4 otázky, ktoré si môžete položiť. Vyberte si jednu z nich a zase si dajte 5 minút na jednu z týchto otázok. Plynulo pokračujeme ďalej a ideme na meditáciu k svojmu 5-ročnému ja. Tu sme robili už minule. Čiže nadýchnem sa, predstavím si pred sebou seba, keď som mala 5 rokov a pri výdychu sa na seba usmejem. Dobre? A zase nastavím si 3 minúty. Dobre? A budem sa na seba usmievať. Keď to budete mať, tak si znovu odpauzujte túto prezentáciu. Hneď potom, ako domeditujeme k svojmu 5-ročnému ja, predstavíme si svojho otca, keď mal 5 rokov a rovnako sa budeme na neho usmievať. A uvidíme, čo sa nám tam objaví. Čiže zase pauznite túto prezentáciu a predstavíte si svojho otca a budete sa na neho usmievať. Posledná meditácia bude k svojej mame, keď mala 5 rokov. Že nádych, predstavím si pred sebou svoju mamu, výdych, budem sa na ňu usmievať. Čiže pauznite túto prezentáciu a 3 minútky venujte svojej mame, keď mala 5 rokov. Záver v tichu. A môžete ostať iba pri tom pozorovaní dýchu ako predtým, alebo nechať na seba vplývať tie dojmy z meditácie k svojmu 5-ročnému ja alebo k svojim 5-ročným rodičom. A ďalšia možnosť je si zase vybrať jednu z týchto otázok. Je dobré aj si ju zapísať do denníka, ak nejaká s vami rezonuje a si na ňu skúsiť aj odpovedať literárne, že si tam niečo napíšete k tomu. Alebo aj možno potom neskôr, že na čo vám v meditácii prišlo. Takže zase si to môžete pauznúť a chvíľku nad týmito otázkami porozímať. A tuto ešte raz opakujem odporúčané apky, ktoré sme použili v tejto prezentácii. Link máte aj na ne na stránke v sprievodcovi. No a tu mám ešte jesená údržba. Ježiša, trapas. Musím to prerobiť. Čiže to je všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že sa vám to páčilo. Majte pekný večer. Hariom.